Budem jebať do končí. Z posledných síl hádžem na Miška položil. To, čo som vám spravil. Lukáš, idem vás vyhelovať. Jo. Nemám zlomenú nohu. Nemám zoškrabaný krk. Tak, potom sa vidíme. Papa. To bol Miško? To neviem, kto bol. Určite nie Miško. Podobá sa na Miška. Poďme spať. Ježiši, kto robil asi... Ja viem prečo, lebo on zmizol a on bral tú energiu. Idem sa spať. Tak, dobrú nocku. No a tu máš ježura na šťastnú noc. Čo? Prečo sme tu? Neviem, tu bol Miško, ne? A prečo? To je zavreté. A prečo sme tu my? Prečo? Prečo to je? To je ako je. Ja nechcem to ísť. Stalo. Otvoriť. Otvor to. Prečo si nám to urobil? Hej. Hej. Prečo? Prečo? Lebo ty. Ty. Ja? Si to celé spôsobil. Spolupracovník. Experiment je ready. 3, 4, ready. Michal. Môj experiment číslo 1. To som bol. Nebol som ja. Prisahám. Ja som to nebol. Tak čo? Michal. Experiment by mal byť hotový. A enter. Dobre, tak jazyka ide na nákup. Tak čo? Ty jeden žralok! Ne, matko! Rok potom. Kedy sem príde ten zloduch? Vidím, že si mňa hľadal. Tu máš, tu si... Osky. No. To si nemal robiť. Posledný útok. Ale poď. Posledný útok. Tam vyvracali. Neviem, aký žralok, ale boli pripojení všetci žraloci. To hnelo divne. No a ja viem. No, porazili sme, ale Michal zomrel. Máme večeru.
Žralok. Šralok. Ale počkaj. Opovaž sa zožrať, Michala. Ja ťa odhodím. Zabil som toho zlodeja. Ja som zabil toho zlodeja. No ja už som to papal. Happy ending. Bola dobrá spačinka.